Ja by som chcela veľmi srdečne privítať v našej obecnej knižnici, teda v priestoroch obecnej knižnice, nášho rodaka, fotografa, pána Pavla Pitlíka, ktorý je úžasný človek a chce sa s nami podeliť o svoje poznatky z histórie Trenčianskej Teplej. Pán Pitlík, ja vás u nás srdečne vítam. Ďakujem. A som veľmi rada, lebo teda ja si myslím, že takú tú históriu a pamiatky našich starých otcov, materi, našich rodičov treba si zachovávať. A preto by som ja teda aj z mojej zvedavosti, samozrejme, a chcela sa tak trošičku povypytovať na tú históriu tej Trenčianskej Teplej. Zaujímalo by ma napríklad, vieme, že je tu židovský cintorín, že tu bola židovská synagóga. Vedel by ste nám o tom niečo porozprávať? Židovská synagóga bola na mieste, kde je teraz nábytok Ružička, teda kuchynské štúdio Ružička. Vzadu bola tzv. Rezník býval, lebo to ešte teta moja tam bola v tom dvore, čo im ako Židi nemohli zarezávať hydinu a zabíjať, tak mali na to tzv. Volali v Teplej rezník. A tam bol taký donček a v ňom býval. No a židovský cintorín je v ulici, na ulici myslím Teplické, na hlavnej ceste, na konci. Teraz sú tam postavené rodinné domy. Mm-hmm. Býva tam na jednom tom dome pán Švec. Aha. No a ja teda, čo som vyčítala z kníh a z publikácií, tak tuto v Trenčianskej Teplej bolo dosť potomkov, alebo teda z tej židovskej obce tých ľudí. Mm. Viem, že tu bol napríklad nejaký pán Kohn. To som počul v tej mojej zbierke. Ano. Tam, keď si potom pozrete knihu toho Pavla Šmatláka Teplánskeho, tam to je všetko vypísané. Ano. A som to zdokumentoval, aj fotografie sú tam ich. Určite, určite popozeráme. No a ešte viem, že my už sme sa teda párkrát len tak spolu rozprávali a teda pre mňa to bolo vždycky také motivujúce. Ešte by som sa veľmi rada spýtala o tom bohatom Teplánovi niekde v zahraničí. Áno, dokonca môj otec mu bol ako birmovný otec. A býva podniká v Brazílii, dúfam, že ešte žije. A volá sa Stanislav Luchaň. A v tých dobách bol najbohatší Slovák žijúci v zahraničí. No úžasné, tak ja si myslím, že veľa ľudí... Aj mám jeho fotku v tej zbierke. No super, takže určite si to nájdeme a viem, myslím si teda, že veľmi veľa ľudí nevie o takomto niečom. Neviem. Hej, hej. A vyšla, jak dovolíte, vyšla kniha, neviem presne názov, o slovenských slavných ľuďoch a tam v tej knihe je opísaný. No tak to budeme musieť tiež vyhľadať. Je to úžasné takéto veci, akože keď nám vie niekto dať. No ale ja by som ešte bola veľmi zvedavá. Viem, že bolo viacero mlynov tuto v Trenčianskej Teplej. Ja teda neviem, mohli by ste nám porozprávať? Jeden mlyn bol na začiatku Trenčianskej Teplej. Smerom od Novej Dubnice? Nie, od Teplic. Od Teplic, aha. Takzvaný Valkov mlyn. Tam sa rozdeľoval potok na dve časti Teplička. Išiel tiekol v terajších kútoch. A tam, kde je teraz potraviny metro Gazdík, tam bol, je to moje zbierke fotek, tam bol mlyn kaločajov a vodná pila. Aha. Od kostola bližšie vodná pila. Uh-huh. A kaločaja pán Kubačka, riaditeľ školy, chcel tam spraviť telocvičňu, tak Kaločajovú manželku a jej deti vysťahoval doslova na dvor a musela si hľadať povoz a nemala kde bývať a potom išla bývať 7 km od Partinácko rodičom na Kopanice. Tam ju doslova vyhodil na dvor. Tak to bolo skutočne také tvrdé, potom, by som povedala. Áno, a potom z toho mlyna prestávali telocvičňu. Uh-huh, áno. No a tak vlastne... A ešte dodatok. Áno. Potom ten potok sa spájal, tam, jak je teraz zdravotné stredisko. Za tým zdravotným strediskom pri Špankovém tom dome sa spájal do Tepličky. Uh-huh, áno.
Aj to mám fotografiu. Hej, však určite tieto fotografie budú k nahliadnutiu aj na výstave, ktorú pripravujeme. No ale ja by som ešte takú jednu zaujímavosť. Vy by ste nám vedeli aj povedať napríklad o podpisoch Pittsburghskej dohody niečo. Áno, pán... Gazdík? Gazdík. Pán Matúš Gazdík. Spolupracoval som aj tu s Olgou Mikušovou, s pánom Ivanom Masárom. Áno. A on má Pittsburghskú zmluvu ako kópiu. A pán Matúš Gazdík bol štvrtý. Pittsburghu podpisoval tzv. Pittsburghskú dohodu o založení Československa s prezidentom Masárikom. Tak to je niečo úžasné. To je slávny človek, o ktorom málo kto vie. Málo kto vie presne a preto si myslím, že ono aj na tej výstave budeme môcť občanom, a nie len občanom Trenčianskej Teploj, ale ostatným záujemcom ukázať, ako vyzerala tá dohoda. No a ešte takú jednu vec by som chcela vedieť, že tuto v Teplej na to, že je to malá obec, ale no, bola malá obec, bolo strašne veľa hotelov. No, kedysi som mal požičanú kroniku Trenčianskej Teplej z obecného úradu, ktorá sa stratila. Doteraz tvrdia, že není. A tam si pamätám aj, že bolo v Trenčianskej Teplej okolo 20 alebo 22 hotelov a krčín. No je to, je to úžasné, áno. No ja som teda akože, čo som si niečo popozerala, viem, že tu bol aj je doteraz tá budova, teda Hotel New York. Hotel New York. Áno, že na vrchu bolo ubytovanie, ano, dole bola reštaurácia a napravo bol obchod ešte. Áno, a potom na stanici bola staničná reštaurácia. Uh-huh. Potom vyše hotel New Yorku bol Šulek, krčma hotel. Teraz, kde, čo tam je teraz? No. A Benátky? Benátky, to je Špankov dom. Aha. To je tam na tej fotografii. Áno. To bol hotel, Benátky a reštaurácia. Potom to znárodnili mu, Špankovi. Potom tam bola učilište, poľnohospodárske, áno, v Teplej. A potom tam bola až knižnica. Si predstavte, toto asi fakt málo kto vie, že tu bolo poľnohospodárske učilište. Áno. To je veľmi zaujímavé. No ja som si len tak niektoré akože vypichla, že teda hotel Benátky vlastnil pán Michal Španko. Áno. Hotel Král, vdova Mária Králová. Áno. Potom hotel Blažek, ktorý vlastnil, áno, Jozef Blažek. Potom tu bol hotel Steiner, ktorý vlastnila vdova Gizela Steinerová. Potom tu bola telocvičňa, alebo ako terajšia Sokolovňa. No, terajšia Sokolovňa bola postavená ako budova čipkárne. Čipkárne, áno. Až potom z toho spravili ako telocvičňu. Hej, v roku 1911 viem, že teda bola postavená, no, Sokolovňa, teda vlastne akoby fabrika na čipkáreň. O tom tiež už niečo akože si dávame dokopy, aby sme vedeli. Ale ešte by som sa chcela aj napríklad na také vaše detstvo spýtať. Vy ako dieťa, rodený Teplán. Ešte môžem dopovedať tomu tej telocvični. Potom tam bolo spravené kino. To kino najprv bolo ako normálne a potom ho prestávali na širokú húle. Uh-huh. Donesol som spracoval dokumentáciu. Tam máte napísané, kto tam premieta, lebo toho super je dosť. Kto bol vedúci, všetko je vám tu spísané. No výborne, tak akože hovorím, vy ste taký dokumentarista, no, obecný dokumentarista, by som povedala. A myslím si, že teda strašne veľa ľudí aj je vám vďačné, že sa na tých fotografiách vašich nájde. Ale hovorím, ešte by som sa tak rada vrátiť k tomu vášmu detstvu, čo si tak najviac pamätáte a čo by aj mňa napríklad veľmi zaujímalo, také tie tradičné teplánske jedla. Keby ste nám niečo vedel povedať. Tradičné teplánske jedla. To bola kapusnica tedy, brinzové halušky také, čo boli, čo ja viem, krupová kaša.
a pokiaľ viem, aj Fazulová kaša. Čo také? No a napríklad je akože na Vianoce. Čo sa tradičné na Vianoce v Trenčianskej Teplej? No, my sme na Vianoce robili kapusnicu, šošovicu, šošovicovú polievku, kapra sme mávali na Vianoce v Teplej my. A potom ešte sa taká slivková nejaká, zo slivek sa to robilo. Nejaká. Omáčka. Omáčka, no. Áno, taká nakysalo, hej, vidíte, akože, lebo ono v každom dome sa no ináč varí. No a jasné, že oplátky. Presne, Janočné, tak, áno. Ja to som zabudol. Áno, a šalát taký a šalát, dobrý. No. Hej. No a na Veľkú noc napríklad, lebo niektoré dediny majú tak, že na Veľkú noc majú jahňa, kozlacinu a tak niečo. A čo vy si pamätáte ako v Teplej? No, ja si pamätám, že chovali sme kozy. Mm-hmm. A na Veľkú noc malé kozla a čo mi bolo strašne ľúto, keď ho zabíjali. Keď ho zabíjali, ani sa hovorí, že kozla plače. Ani som ho nemohol jesť. Hej, no to áno. Bola taká tradícia našej rodine. No tak, no hovorím, každý má, akože každá tá domácnosť má niečo, ako, ale ešte tak, akože z takých vašich tých spomienok nám niečo porozprávajte, akože čo by nás tak mohlo zaujať, alebo čo veľa ľudí v Trenčianskej Teplej nevie z tej histórie niečo ešte? No ešte, ak by som mohol, mali sme Teplej fotoateliér, to viete. Áno, no, vy ste chodili, vlastne dieťa. Mali sme tam spravený cez príjmanie oltárik, kde sme fotili deti ako pri oltáriku a pri také malé štúdio náboženské. Potom sme fotievali náboženské akcie s otcom, keď už som bol väčší, príjmania birmovky tedy. A vďaka tomu, že som fotografoval náboženské akcie, tak som skončil celý deň na eštebe v Trenčine. 8 eštebákov ma vyšetrovalo. A prečo? Áno, prefotenie náboženskej akcii. Áno, bola vtedy taká no, doba, že sa... Ráno ma zobrali z roboty a večer ma hlavného smenného pustili. Ani mi nechceli dať vody napiť. A celý deň ma vyšetrovali 8 po jednom a potom všetci naraz. A vyhrážali sa mi, že viete, už odtiaľ to domov nejdete. To som mal ďaku za fotenie náboženskej akcii. No, boli to také smutnejšie časy, akože je to nepríjemné. No a potom sme fotografovali po okolí. Mali sme fotoslužbu, som fotografoval svadby. Pohrebov, vtedy sa kopu fotografoval. Týchto príjmaní, birmovek. A asi tak. Takže vaši obidvaja rodičia boli fotografi. Boli fotografisti. A zdedili to vaši rodičia ešte po niekom? Či nie. Už nie? To len... Nie, otec sa vyučil v Trenčíne u pána Krajička, ktorý bol z Babíc od Uherského Hradišťa a bol vojenský a policajný fotograf v tých dobách pre Slovensko a fotil haváriu lietadla Štefánika v Bratislave. Si predstavte. Nafotil. Tak to je no a otec najprv vychodil ako čo bývala tedy SVŠka a potom sa vyučil to za fotografistu. A mamička? Ako sa dostala k fotografovaniu? Mama sa dostala cez otca. Cez otca, vlastne no. Mu pomáhala. Ako, no a ja takisto potom ma to, ako povolanie by som to nebol chcel mať, ale ako koníček, áno. Je to krásne určite, ako si myslím. A je to aj také určité poslanie jednoducho, že ja si myslím, že vám máme byť za čo vďační za takúto dokumentáciu, za tie knihy, ktoré vy ste už aj vydal, teda uvidia ich tu ľudia u nás. Dúfam, že aj na výstave, že nám ich zapožičiate. Požičam. Že by sme to mohli akože ukázať občanom. Oproti depa v tzv. Kráčinách bol židovský majer, ktorý je zvalený. Mám to len moje fotodokumentácie nafotené. Potom tu, jak sa ide oproti električky, tá budova cukrovárska, tam bývalo kasíno. Áno, to som počul. Cukrovárske, ako herne. Tam normálne herne. Áno, herne. Potom pri cukrováre bola kolkáreň, Teplá hrala prvú ligu. Si predstavte, akože, čo to všetko bolo? No, to málo kto vie. Pred cukrovárom bola taká verejná kúpeľňa a pračovňa, lebo ľudia tedy nemali doma kúpeľne.
Cukrovár začali stavať v roku 1900 a skončili ho presne o rok 1901, začala kampaň. Uh-huh. A zaujímavé na tom bolo, že celé tie konštrukcie boli ručne nitované, čo tam bolo teda podľa mňa dokonalá drina. Tak to áno. No, potom... A vlastne tie, ako vy hovoríte, tie kúpele, To bolo cukrovárska. Áno. Ten zamestnávateľ teda poskytoval tým zamestnancom? Že... Aj, chodili tam aj, ale väčšinu pre zamestnancov. Väčšinou pre zamestnancov. No a potom tu boli tie kasárne cukrovárske byty, ako, lebo Židi sa starali o ako, trochu sociálne. Áno. Mali tí stáli zamestnanci mali výhody. Vtedy dokonca boli chladničky, také benne. A vozili na konských povozoch hlad z váhu a dávali ľuďom do tých chladniček, tedy boli veľké zimy. Áno. Elektrínu mali zadarmo, tedy za Židov, tí, čo ako mali byty. Áno, vlastne vtedy bol majiteľom pán Wolf. Pán Wolf. Áno, hej, hej, hej. No tak to sú veľmi také zaujímavosti, akože... Aj. Jak môžete, potom to strihajte, lebo musím ešte rozmýšľať. ja by som tak ešte chcela povedať, že dúfam, že toto není náš posledný rozhovor, lebo tých tém je neskutočne veľa a vy teda máte naozaj znalosti, poznatky tým, že ste to aj do tých kníh uvádzali, tak ja si myslím, že toto... Dúfam, že nebude náš posledný rozhovor, pán Pitlík. No, jak dožijem. No však áno, jak všetci dožijeme, ešte, ak sa hovorí. Ešte by som chcel povedať u Blažku. Tam bola tá krčma Blažko a vedľa teraz, kde je trhovisko, tam mal Blažek ako autodielňu. Potom tam bola STS-ka a družstevné traktory, auta, také ako nákladné stredisko. A zozadu boli maštale a v tých takzvané Doričkové, majiteľ bol Dorička. A potom to znárodnilo družstvo zozadu ako trhoviska, kde sú teraz tie bytovky. A tam ako Doričkové maštale, potom družstvené. Čo je tak zaujímavé, to sme povedali. Áno, a ešte teda akože taká zaujímavosť možno pre vás, aj pre tú vašu generáciu. Bolo to aj nejaké zdravotné stredisko, alebo lekári boli tu? Áno, zdravotné stredisko bolo tam, kde je teraz pošta. Tam bol doktor Mačoška, ako obvodný doktor pre dospelých. Tam mal aj svoju ordináciu, ešte súkromnú. Uh-huh. Potom, keď ho znárodnili, tak bol na Demenle, boli lekári. Obvodný lekár, zubný lekár tam ordinovali a ešte tam mal byt pán Dodok, čo bol notár teplý. Aha, takže to bol aj notár. A bola tu napríklad, ako viem, že na niektorých týchto dedinách bola aj policajná stanica. Áno, policajná stanica bola v našem bývalom cukrovárskom dome na Majerovej ulici, tam, čo je tam bytovka prerobená. Uh-huh. A vlastne na tej Majerovej ulici stala aj tá židovská synagóga. Nie, tá stala na Štefánikovej. Na Štefánikovej. No a potom ešte k tým zdravotníkom, ešte na ulici za potokom na Teplice, v Gazdíkovom dome, tam bola poradňa a detský lekár Opoldus. A potom bol Opoldus doktor tam na Demenovej tiež. Akože vlastne terajší obecný úrad, kde obecný je úrad, a hore no. Boli byty? Áno, tam boli byt a lekári. Aha, no lebo viem, že takéto, teda vlastne aj v tej Sokolovni boli nejaké byty, že tam istú dobu... Áno, tam býval ako správca ihriska, pán Madaj tam býval hore. Uh-huh. A oni potom, alebo predtým, už neviem, Jožo Šmatlák tam býval. Áno. A viem, že tam teda býval aj Palo Hromadka so Silviou. Tá bola, myslím, zdravotná sestrička. Zdravotná sestra, áno. Áno. No takže je toho ešte strašne veľa, čo by sme vedeli. Ešte by bolo... To by sme tu určite ešte aj zo dva dní si pobudli, ale dúfam, že teda natočíme ešte ďalšie také pokračovanie. No ešte by som len, jak môžem, pár vecí povedať, čo ma napadli. Na ulici Žilinskej, tam mal pán Kopšiva
automotodielňu a pred tú automotodielňu bola pumpa ručná, ešte si pamätám, že ručne ťahali benzín, ešte keď pionierov mali a takých. No a tam mal, oproti bol ten starý dom tzv. Vajnerov, tam boli kedysi potraviny, za tým bola hasičská zbrojnica, ktorú museli zvaliť pre rekonštrukciu hlavnej cesty. Ešte čo je taká zaujímavosť, v Kaštieli pri lesi bol ubytovaný Juraj Janošik ako cisársky vojak. No to je zaujímavé ešte vrátiť sa k tomu Kaštieli, teda, alebo k tomu prílesu, pretože vieme, že tam vlastne v tom prílesi vlastníkom bol, alebo teda gróf Srbenský. A nedá mi nespomenúť aj to, že gróf Srbenský vlastne daroval dobrovoľným, no teda obci Trenčianska Teplá, Striekačku, aby sa tu mohol založiť dobrovoľný hasičský zbor. Áno, kúpil a daroval Striekačku. Áno, a nie len to, máme teda akože aj z tých vašich publikácií také poznatky, že teda aj nejaké iné tie hasičské nástroje, ja neviem, sekerky a také, čo bolo treba. Že ja si myslím, že to je tiež taká významná osobnosť Trenčianskej Teplej, že netreba na nich zabúdať a treba si na nich spomenúť. Takýchto osobností určite máme v Trenčianskej Teplej viac. Čo si myslíte, že kto by ešte taký stal za zmienku? Čo by som ešte povedal, tak profesor inžinier Jan Lokaj, ktorý učil na Technickej univerzite v Bratislave, profesor doktor Otto Masár. Tak to je, áno, to bol najmladší profesor na Slovensku. Na tých sa zabúda. Na tých sa úplne zabudlo. Potom docent Košina, ten učil, myslím, na Ekonomickej fakulte v Bratislave. No, tých... No áno, máme tu určite aj z tej umeleckej sféry, akože veľmi známe osobnosti. Potom Sidonia Haliáková, áno, tá bola operná speváčka. Jožo Holec, herec a režisér. Áno. A čo by bolo tak zaujímavé, učila základná škola stará obecná v Trenčianskej Teplej. Sa otvárala, myslím, v roku 1920, aj to mám dokumentáciu. Áno. A vydali tzv. Pozývací list pre žiakov. A učila tam pani učiteľka Pajdušáková, ktorá si potom vyštudovala astronómiu a bola riaditeľka observatória na Skalnatom plese. Hovorím, mám veľmi veľa takých významných a no, veľmi šikovných ľudí teda z Trenčianskej Teplej. No a potom bolo ešte predtým, jasné, tí sú tej dokumentácii, významní ľudia, tí starší. Potom ešte, vidíte, som zabudol na akademického maliára Štefana Straku, ktorého zabilo v Bratislave auto. A Jana Šandoru, ktorý je rodák z Teplej a dožil svoj život v Teplicách Trenčianskych. Áno, hovorím týchto. A ešte by som chcel povedať o tej električke, jak môžem. To bolo také zaujímavé, že električka bola sprevádzkovaná v roku 1909. Bola ako vyrobená v Budapešti na jednosmerné napätie. Tedy boli dve električky pustené do prevádzky, čo chodili medzi obcami. Jedna bola v Teple a druhá ve Vysokých Tatrách. No a na napätie jednosmerné 1650 V. Jedna elektráreň bola Teplica v parku a druhá elektráreň bola tu v Teplej a vyrábali jednosmerný prúd a Teplická elektráreň ešte napájala časť mesta Teplice. Áno. To je ešte tak električká stanica. Električková tuto prechádzala na stanici železničnej cez hlavnú cestu. Pred železničnú stanicu bola stanica ako električková. Bohužiaľ, z toho má len časť takého záberu, nemôžem zohnať. A potom odtiaľ bola kolaj po tomto chodníku, čo sa teraz ide na stanicu, do tej starej električkovej remízy. Tam mali ako depo. Depo. No a ja viem ešte teda od veľa takých pamätníkov, čo spomínajú, že reštaurácia na stanici, staničná. Ano. Že to bola najvychýrenejšia reštaurácia na okolí. To som počul.
ale nakoľko som bol ešte v detském veku, tak som tam nechodil. Nechodili ste ešte, no jasne, po tých reštauráciách. Super, takže ja vám veľmi pekne ďakujem za dnešný rozhovor a budem sa tešiť, že teda ešte si pospomínate na určité veci a niekedy do budúcna, že sa zase stretneme, porozprávame. A týmto by som chcela veľmi pekne pozvať občanov, širokú verejnosť na výstavu pána Pavla Pitlíka, ktorá bude 22.5. tu v priestoroch obecnej knižnice a otvorenie je o 15.30. Srdečne všetkých pozývame.